Vítam vás teda všetkých na 10. prednáške v 10. týždni semestra z predmetu základy procedurálneho programovania. A dnes sa ešte vrátime, teda ako som povedal, k reťazcom. Dokončíme si nejaké veci týkajúce sa reťazcov a začneme sa pozerať na to, že čo robí preprocesor, alebo prejdeme si v nejakej rýchlosti, čo robí preprocesor a čo to pre nás ako programátorov prípadne znamená. A začneme na úvod krátkočkým opakovaním. Keď sme si povedali minulý týždeň, že čo je reťazec, tak kto by mi vedel zopakovať, že čo je to vlastne reťazec? Kto si spomína na to, že ako sme si zadefinovali reťazec? Reťazec sme si zadefinovali ako pole charov, to píšete v čete správne, ale niečo tam je špecifické, je tam niečo, čo ukončuje ten reťazec, správne píšete v čete, a je to pole charov ukončené znakom \0, spätné lomitko 0, ukončovací znak. To je to, čo práve robí z obyčajného pola charov niečo, čo v jazyku C chápeme ako textový reťazec. Čiže pole znakov končiacich \0 je pomerne pekná definícia, a to znamená, mali sme to aj na tých slajdoch, a je to jednorozmerné pole, pričom dĺžka reťazca funguje tým pádom tak, že je to veľkosť pola -1. Že musíme myslieť na to, že keď ten reťazec máme v textovom poli a náš samotný reťazec má 10 znakov, tak je za ním ešte ten 11. práve ten \0. Obyčajné pole znakov nemusí byť ukončené ukončovacím znakom, ale vtedy sa nám to nespráva ako reťazec. Povedali sme si, že inicializovať reťazec vieme len v definícii, a to znamená, nevieme urobiť niečo tak, že si zadeklarujeme pole a potom do neho vložíme textový reťazec. Ale ukázali sme si, že for cyklom alebo nejakým iným cyklom, keď tam nahádžeme do toho pola znaky po jednom a nakoniec pridáme ten znak \0, tak ono sa nám to v princípe začne správať ako reťazec. Stane sa z toho textový reťazec. Ukazovali sme si, že sú nejaké funkcie, kedy vieme prevázať reťazec na integer, reťazec na long, reťazec na float a podobne. A povedali sme si, že väčšina týchto funkcií sú definované v stdlib.h alebo v string.h. To znamená, že už v Studio.h spravidla nenájdeme tie funkcie, ktoré na tú manipuláciu s tými textovými reťazcami potrebujeme. No a venovali sme sa tomu, že aj pri textových reťazcoch vieme pracovať s nejakým formatovaným vstupom a výstupom, kedy ideme voči inému reťazcu alebo voči nejakému reťazcu a nie voči súboru alebo obrazovke. Tak ako sme boli zvyknutí na printf a scanf a fprintf a fscanf, ktorým sme nejakým spôsobom vedeli čítať z textových súborov, tak takisto máme fprintf a fscanf, ktorým vieme čítať z reťazcov alebo zapisovať priamo do nejakých reťazcov nejaké formatované údaje. Rovnako vieme používať pre reťazce aj terminálový vstup a výstup, to znamená, vieme načítavať priamo textový reťazec z terminálu a vieme vypísať textový reťazec do terminálu prostredníctvom puts, tak ako sme mali getchar, putchar, getc, puts pri súbore, pri termináli na jednotlivé znaky, tak vieme takýmto spôsobom pracovať aj s textovými reťazcami. No a potom sme teda načrtli to, že máme nejaké funkcie, ktoré nám umožňujú manipulovať s reťazcom a vracajú nám nejaké návratové hodnoty z pravidla typu celé číslo, čo je napríklad int strlen, ktorý nám vráti dĺžku reťazca, alebo nejaký strcmp, ktorý nám vráti to, že či tie reťazce sú rovnaké alebo nie sú rovnaké. Alebo nám teda potom niekedy vracajú tie funkcie manipulácie s reťazcami ukazovateľ typu char. Ja sa opýtam, že prečo nám vracajú ukazovateľ typu char? Kto mi toto vie nejak rozumne v čete vysvetliť aj nám ostatným? Prečo ukazovateľ typu char? Ako to súvisí s reťazcami? Všetci zatiaľ relatívne ticho. To znamená, buď niekto píše dlhšiu odpoveď, alebo nikto nepíše nič. Juraj píše, že pointer začína a Peter píše, že adresa prvého znaku reťazca. Presne tak. Čiže toto je presne to, že keď sme si povedali, že reťazec je v princípe
pole charov, jednorozmerné pole charov, kde teda posledný char je ten ukončovací znak \0, tak ukazovateľ typu char nám pri reťazcoch ukazuje na prvý znak v danom reťazci, na prvú pozíciu, to znamená, kde ten reťazec začína a teda ide od toho miesta, kam nám ukazuje ten ukazovateľ typu char, až po ten ukončovací znak. Hej, preto tu pracujeme s ukazovateľom typu char. Toto je jasné, alebo niekto nerozumie tomu, že prečo to tak je? Verím, že je to teda jasné, nikto sa nehlási, že by tomu nerozumel. Poďme sa teda pozrieť na tie veci, ktoré sme si minulý týždeň nejak načali. A ja vám dám teraz šerovať aj Xcode, aby ste ho videli. A poďme sa pozrieť na nejaké základné manipulácie s tým vstupom a výstupom, čo sa týka stringov. Čiže mali by ste teraz vidieť Xcode. Potvrďte mi prosím vás, že ho naozaj vidíte. Dobre. Xcode vidíte? Fajn. Začneme teda tým, že si ukážeme ten puts a gets. Tuto mám momentálne zadefinovaný nejaké pole, reťazec 50, o veľkosti 50, do ktorého som vložil nejaký reťazec. Napísal som, že toto je defaultný reťazec. My vieme, že my tu nemusíme písať ten \0, pretože to za nás urobí ten systém sám. To znamená, že on do toho pola za túto moju bodku ešte vloží ten \0 a tým pádom budeme vedieť, že kde ten reťazec skončí. To znamená, že momentálne, a ja si tu zakomentujem celý zvyšok tohoto kódu a postupne si budeme odkomentovať to, s čím budeme pracovať, aby sme mali čisto v tom termináli. A momentálne ja mám nejaký char reťazec, povedal som, že puts reťazec, a on mi vypíše do terminálu celý reťazec, tak ako je. Ak by som ja ten reťazec mal už nejakým spôsobom naformátovaný, to znamená, že tu by som napríklad mal lomeno n ako koniec riadku, tak puts číta reťazec od začiatku do konca. To znamená, vypíše mi ho aj s tým koncom riadku. Vypísalo sa mi to naformátovanie tak, ako to vidíte v tom reťazci. Čo sa týka gets, tak gets zase očakáva reťazec na vstupe terminálu a prečíta v princípe celý riadok z terminálu. To znamená, že keď tu zadám teraz, spustím tento program, takže som si tu dal gets a hovorím mu, že budeš ukladať do reťazca reťazec, tak on mi vypísal, že toto je defaultný reťazec, vypísal mi tu momentálne nejaký warning, že teda nie je to úplne safe, ale ten warning nás teraz trápiť nemusí. On momentálne očakáva nejaký vstup. To znamená, že ja mu to teraz dám, že nový reťazec je, že ahoj. Toto je môj nový reťazec. A momentálne, keď nám vypísať puts reťazec, tak ten reťazec sa prepísal. Už v tom poli reťazec, ako keby mám vložený ten reťazec, že nový reťazec je, že ahoj. Všimnite si, že opäť som nemusel zadávať ten ukončovací znak. To je to, čo mi tam ten program vloží ako keby sám. Keďže on očakáva, že nastúpe reťazec, tak on si za neho vloží ten ukončovací znak. Čo by sa momentálne stalo, keby som do toho reťazca vložil nejaké lomeno n? Ako sa s tým vysporiada? Ako sa s tým vysporiada teraz ten puts? Vypíše mi to na jednom riadku alebo na dvoch riadkoch? Píšete, že na dvoch riadkoch, spustíme si to. Hopla. Píšete, že na dvoch riadkoch. A ako môžete vidieť, tak vypísalo to na jednom riadku. Prečo to vypísalo na jednom riadku? Pravdepodobne on to momentálne berie ako obyčajné chary, ktoré tam sú, ako normálne znaky, keď sú vo vstupe. Mohli by sme vyskúšať, že či by sa nám to podarilo vyescapovať. Ale nie som si úplne istý, že či by toto fungovalo. Dokonca
Alebo ešte escapeujem somarinu momentálne. Takto. Len bojím sa, že on momentálne to aj tak bude chápať ako vyescapované lomeno a nejaký znak N za tým. A to znamená, že správa sa to inak. Správa sa to momentálne inak. Celý ten program nám nejakým spôsobom crashol, pretože tam mu escapeujeme nejakú somarinu. Čiže tu je taký akože rozdiel v tom správaní. My sme si povedali, že môžeme mať aj načítavanie nejakého formátovaného vstupu z reťazca do iného reťazca, na čo nám práve slúži funkcia scanf. Tak momentálne takto, ako mám ten riadok napísaný, urobí ten program to, že z reťazca reťazec bude čítať, bude v ňom hľadať naformátovaný iný reťazec, a uloží mi ho do nový reťazec. Nový reťazec je momentálne prázdne pole, ako vidíte, je to neinicializované pole a poďme si ho vypísať potom, čo zbehne ten scanf. V novom reťazci mám, že toto. Všimnite si, že napriek tomu, že tomu hovorím, že reťazec, a my sme si povedali, že reťazec je až po ukončovací znak, tak scanf má také správanie, že on pri čítaní reťazca číta po medzeru. To znamená, že on nám načíta iba prvé slovo momentálne v tom reťazci. Ale keby som tu povedal, že chcem ďalšie slovo a dám ho do ďalšej reťazec, tak v tom momente nám to začne robiť to, čo asi aj čakáme, že robí, že prečíta po whitespace a potom bude čítať ďalší string opäť po whitespace. Čiže máme tam, že toto je prvé slovo, druhé slovo. Kristian sa pýta, že ako vie spojiť dva reťazce. Dva reťazce vieme spojiť cez funkciu strcat, ak si dobre pamätám. Ukazovali sme si to na minulej prednáške, čiže v YouTube zázname z tej minulej prednášky to nájdeš. Nebudem sa k tomu teraz vrácať, aby sme stihli prejsť všetko, čo chceme prejsť. Okay? Čiže takýmto spôsobom nám tu funguje scanf, ktorý ten reťazec číta iba po medzeru, ale vieme samozrejme takýmto spôsobom načítať viacej slov za sebou. Vieme takýmto spôsobom načítať aj nejaké číslo. To znamená, že keby som tu dal teraz, že %d a vytvorím si tu celočíselnú premennú číslo, tak vieme urobiť to, že si tu pridám tretí parameter. A teraz si samozrejme musím trošičku dávať pozor na to, že či robím správnu vec, ale momentálne by som mohol urobiť niečo také, ja si tu dám ešte print, poďme vypisovať číslo. Takto. Čo sa mu tu ešte možno nepáči, ale však poďme to spustiť, že čo nám povie. Tak, čo sa momentálne stalo? Momentálne sa stalo to, že on v tom reťazci, ktorý dostal na vstupe, sa snažil prečítať defaultný ako číslo, čiže sme tam dospeli k nejakej zvláštnej hodnote, ktorá sa mu momentálne nepáči. Skúsme tu dať, že prepíšme si ten textový reťazec tak, že si povieme, že číslo je, a dáme tu, že 55 napríklad. To bude náš textový reťazec. Momentálne ten program vypísal, že číslo je 55, ale pravdepodobne to, na čo nás tu upozorňuje Nematullah, je vec, ktorá nám tam chýbala, že pri tom scanf sa musím pozerať na to, že aká je adresa tej premennej číslo, pretože vieme, že toto je ukazovateľ, statický ukazovateľ na začiatok pola, čiže adresa. Toto je tiež statický ukazovateľ, čiže adresa, čiže aj tuto potrebujeme vedieť nejakú adresu. No a všimnite si, že momentálne teda z toho stringu to 55 sa načítalo do integerovskej premennej číslo. To znamená, že ja s tým už teraz môžem manipulovať ako s integerom, čiže ak by som tu dal, že číslo krát 2, tak vidíme, že číslo je 110. Pretože už to mám načítané
v integerovskej premennej. To znamená, že niekde na pozadí mi ten scanf urobil typovú konverziu, kde mi ten textový reťazec 55 preložil ako integerovské číslo 55, s ktorým môžem robiť už ľubovoľnú aritmetiku, ktorú by som chcel robiť. Je toto jasné? Dobre. Vyzerá to tak, že to jasné je. Dobre. Vráťme sa k tomu, čo ja som začal na minulej prednáške a nedokončil, respektíve dokončil, ale s veľkou mierou improvizácie a s veľkou mierou vašej trpezlivosti. Otázka znela minulý týždeň, že ako vieme prečítať posledné slovo z nejakého textového reťazca. Najpriamočiarejšia odpoveď, aká sa ponúka, je použiť na to funkciu. Ja si tu opäť zakomentujem nejaké zbytočné veci, ktoré nepotrebujem momentálne. Tie warningy budeme teraz ignorovať, lebo je tu teraz veľmi veľa nepoužitých premenných, ale v princípe môžeme si ich zakomentovať, aby sme aj videli, že s čím vlastne pracujeme a s čím nepracujeme. A to tiež... Dobre, OK. Dobre, my sme si ukazovali funkciu strhr, ktorá nám hľadala prvý výskyt niečoho. Prvý výskyt nejakého znaku, ktorý sme mu povedali, napríklad medzery. To znamená, že ona nám ukáže, že kde v zadanom textovom reťazci, ktorý je prvým parametrom, ten ukazovateľ na ten textový reťazec, že kde sa nachádza prvá medzera. Funkcia strhr robí to isté, akurát, že nehľadá prvú medzeru, ale hľadá poslednú medzeru. To znamená, že ak my spustíme funkciu strhr, ktorej povieme, že vstupným parametrom je ukazovateľ na textový reťazec S, ktorý máme tu, že ja si myslím, že to už konečne funguje, a hľadáme znak medzeru, tak on v tomto prípade vráti ukazovateľ. Hovorili sme si, že tieto funkcie strhr, kadečo, vracajú ukazovateľ typu char. To znamená, ukazujú nejaké miesto v pamäti, kde začína ten textový reťazec. V tomto prípade to bude ukazovať na ktorý znak. Na čo bude ukazovať POM2 v momente, keď si zbehne tento strhr? Na tú medzeru. Peter píše, že na tú medzeru. A to je presne to. Posledná medzera v tomto reťazci je táto medzera. Hej, to tu vidíme. To znamená, že ten ukazovateľ nám bude ukazovať na tú medzeru. Poďme si to vyskúšať. Máme tu potom printf, ktorému povieme, že posledné slovo rhr je a vypíšeme string. Ale nevypíšeme string s, ale vypíšeme string pom2. To znamená, pôjdeme odtiaľ, kde ukazuje po pom2, po koniec stringu, čiže po ten backslash 0. Skúsime si toto vypísať. A všimnite si, že posledné slovo rhr, že tu sú dve medzery. Tie dve medzery sú tu práve preto, lebo jednu medzeru mám ja tu a druhá medzera je táto, pretože sem mi ukazuje ten ukazovateľ, čiže dá tam medzeru a funguje. Čiže ak by som chcel posledné slovo, tak sa musím posunúť na ďalšiu platnú adresu. To znamená, že POM2 plus 1, v tomto prípade to bude zhodou okolností 1 byte, pretože každý char má 1 byte. A keď to teraz vypíšem, tak momentálne vidíte, že posledné slovo rhr medzera, to je táto medzera, ktorú tu ja mám v mojom formatovaném výstupe a už tu mi potom začína samotné slovo, že funguje. Posledné slovo, že funguje. Ak by som to posledné slovo dal preč, tak posledné slovo je konečne. To znamená, že ak by som si ten textový reťazec prepísal, že moje meno je Antoine de Saint-Exupéry, na čo narazil kolega v čete, že sa mu tam do toho berie aj to D pred priezviskom, tak momentálne by sme mali vidieť iba to priezvisko, bez toho D. Či môžete použiť strhr v kóde? Áno, môžete a nemusíte mi dávať kredit, pretože tú funkciu som si nevymyslel, iba vám ukazujem, ako tá funkcia funguje.
To znamená, že toto je pravdepodobne odpoveď na Jaroslavovú otázku, ak si dobre pamätám, alebo teda minimálne riešenie na Jaroslavov problém, že ako identifikovať, že čo je naozaj priezvisko. Zobrať funkciu je v princípe akože milé. Hej, zobrali ste funkciu, vidíte, že tá funkcia robí to, čo chcete, ale čo keby sme chceli si to nakodiť bez funkcie, nakodiť si to naozaj sami. To znamená pochopiť tú aritmetiku, že čo sa tam vlastne ukazuje. Môžeme na to využiť vlastnosť, ktorú má scanf, ktorá je, že čítame reťazec po slovách. To znamená, že ja tu mám na to predpripravené z minulej prednášky príklad, ktorý si za chvíľočku rozoberieme. Len si musím odkomentovať naspäť všetky premenné. Tuto máme príklad, ktorý, ja teraz zakomentujem toto tu, nech sa nám sem netrepe ten výpis, ktorý by teoreticky mal robiť to isté. Ak som si nepokazil nič v mojom kóde, tak vypíše, že posledné slovo Saint-Exupéry. Fajn, nič som si v kóde nerozbil. Poďme sa teda pozrieť na to, že čo sa nám tu udialo. Udialo sa nám tu to, že scanf, ako sme povedali, číta jedno slovo. Tu mu hovoríme, že kam to má načítať a tu mu hovoríme, že teda odkiaľ to má opačne, pardon, hej, že z akého reťazca a kam to budeme zapisovať. To znamená, že PS mi ukazuje na S. Hej? To znamená, že PS je ukazovateľ typu char, ktorý mi ukazuje na ten môj pôvodný string. To znamená, že čítam z tohto stringu, čítam reťazec, v tomto prípade teda jedno slovo, a zapíšem ho do Z-ka. Z-ko je nejaké prázdne pole, ktoré je alokované v pamäti, ale zatiaľ akože nič neobsahuje. Ja keď toto urobím, tak si vypýtam dĺžku cez strlen z. To znamená, že čo tu dostanem? Čo mi vráti tento riadok? Medzičasom odpoviem na Markovú otázku. Je to v rozpore so zadaním. Takže ak je možné, uprav to tak, aby to bolo v súlade so zadaním. V zadaní je explicitne povedané, že priezvisko je to, čo je za poslednou medzerou. Dobre. Adam píše, že budeme tam mať dĺžku reťazca z. Čo znamená dĺžka reťazca z? Úplne pragmaticky. Čo bude dĺžka reťazca z? Bude to počet znakov v reťazci z a keďže reťazec z je, že moje, prvé slovo, tak tá dĺžka by mala byť 4. To, čo ja urobím, je, že následne ten ukazovateľ PS, ktorý mi momentálne ukazuje na začiatok SK, posuniem tak, že to bude ukazovať na tú adresu plus dĺžka, to znamená o 4 znaky ďalej, plus 1, aby som sa dostal za prvú medzeru. To znamená, že momentálne mi to ukazuje sem. Po novom to PS už ukazuje sem. Na začiatok druhého slova. Rozumieme? V tomto momente môžeme ten cyklus zopakovať. Ideme do druhej iterácie toho cyklu. Opäť prečítame len slovo po medzeru, zmeriame si jeho dĺžku a posunieme ukazovateľ o dĺžku plus 1. Čiže skočíme na začiatok ďalšieho slova. A potom skočíme na začiatok ďalšieho slova. A na začiatok ďalšieho slova. A na začiatok ďalšieho slova. A keď dojdeme na to posledné slovo, to znamená, že sme v cykle, kedy ukazuje PS sem. Čo sa nám tu udeje? Udeje sa nám to, že opäť si to prečítame. To znamená, že prečítame si zase slovo, to posledné slovo. A momentálne
si zase zrátame tú dĺžku a posunieme si ukazovateľ. To znamená, že ten ukazovateľ nám už ukazuje sem na toto posledné, na miesto za posledným slovom ešte v princípe plus 1. Hej, to znamená, že ukazuje nám až za ten ukončovací znak. A toto už samozrejme nie je niečo, čo by sme mohli vypisovať, lenže my zatiaľ ešte nevieme, že sme naozaj na konci daného reťazca. Mohli by sme to zisťovať nejakým záhadným spôsobom, ale je pre nás jednoduchšie to, že vždy predtým, než si posunieme ten samotný ukazovateľ na to ďalšie slovo, si do nejakého pomocného ukazovateľa odložíme to, že kde to slovo, s ktorým práve pracujeme, začína. To znamená, že aj po tej poslednej iterácii toho cyklu moje PS už ukazuje, potom posunie síce niekde sem plus 1, ale v momente, kedy som začínal čítať zo začiatku tohoto slova, tak som si uložil to PS do POM1, predtým, než som s ním manipuloval. To znamená, že v POM1 aj po prečítaní posledného slova mám momentálne začiatok posledného slova. Rozumieme? Je to proste len pomocná premena, do ktorej ukladám minulú hodnotu, predchádzajúcu hodnotu. Už neprichádzajú jednotky do chatu, takže teraz neviem, že či ste sa strátili. Tá jednotka teraz znamená, že áno, strátili ste sa? Jednotka znamená, že áno, strátili ste sa. Dobre, tak si to poďme rozobrať. Poďme si to rozobrať tak, že si tu odkomentujeme všetky tieto debugovacie výpisy, ktoré máme. Ja sa inak sám pozriem, že aké tu vlastne mám a že či je to úplne jasné. Dobre, OK. Všimnite si, že tento výpis robí to, že nám prečíta alebo vypíše ten načítaný reťazec Z. Hej, to znamená, že to slovo, ktoré sme prečítali. Keby som si tu vypísal aj reťazec PS, tak vidím, že prečítal som prvé slovo, že moje, ale tým PS som nemanipuloval ešte nikde. Hej? To znamená, že PS mi ukazuje na začiatok reťazca. Moje meno je Antoine de Saint-Exupéry. Nechám si vypísať tú dĺžku. Dáme tu, že dĺžka Z je, a budeme tu mať normálne číslo, aby sme to mali ešte o niečo lepšie. To znamená, že dĺžka Z je 4, lebo moje, to je 4. A potom posunieme ten ukazovateľ PS o dĺžku plus 1, tak si vypíšme po tomto posune opäť, že PS. A tu uvidíte v každej iterácii, že čo sa deje. Čo sa mi tu deje momentálne? Sekundičku. OK, toto je... dobre, tento výpis, aby sme to mali upratané, si presuniem sem. Bude to vidieť krajšie. Dobre, presne to som chcel. Fajn, všimnite si. Hej. Idem v prvej iterácii cyklu. Čítam od začiatku stringu do Z, prečítal som slovo moje, to je tento výpis, to je to Z, tam mám to prvé slovo. PS stále ukazuje na začiatok pôvodného reťazca, takže PS string je moje meno je Antoine de Saint-Exupéry. Dĺžka je 4. A keďže my sme sa posunuli o 5 znakov ďalej, raz, 2, 3, 4, 5, a posunul som ten ukazovateľ PS, tak keď ho vypíšem tu, tak už je posunuté. To znamená, že už ako keby ten string PS začína týmto M-kom a ide do konca reťazca. Rozumieme? Rozumieme tej prvej iterácii cyklu? Dobre, teraz tie jednotky pribúdajú o mnoho odvážnejšie, aj keď teda zatiaľ iba 3. Teraz ma to desí, že či naozaj len 3 alebo 4 ľudia tomu rozumejú. Každopádne ideme do druhej iterácie cyklu. Druhá iterácia cyklu je, že čítame reťazec, ktorý sa nachádza na PS. Lenže na PS sa už nenachádza v tomto momente tento reťazec, na PS sa už nachádza tento reťazec. Čiže ten scanf, keď nám prečíta prvé slovo, tak prečíta, že meno. A vidíte, že PS je naozaj tento reťazec. Dĺžka Z je 4. Posunieme sa opäť, posunieme si PS
A tým pádom PS už ukazuje na reťazec je Antoine de Saint-Exupéry. Ďalšia iterácia cyklu, tým pádom už má k dispozícii len tento reťazec. Prvé slovo je, že je, dĺžka je 2, posunieme sa o 3 a sme na tomto textovom reťazci. Tam prvé slovo, ktoré prečítame, je Antoine, dĺžka Z je 7, posunieme sa o 8 a ukazujeme na de Saint-Exupéry. Opäť čítame prvé slovo, čiže prečítame D, dĺžka je 2, posunieme sa a ukazujeme na Saint-Exupéry. To znamená, že skončil predposledná iterácia cyklu. Potiaľ to rozumieme? Dobre. A teraz ideme do poslednej iterácie cyklu. Náš reťazec je Saint-Exupéry. Prvé slovo, ktoré sme v ňom prečítali, je tým pádom Saint-Exupéry. Už iné slovo tu nemáme. Hej. To sú tieto dva výpisy v poslednom cykle. Dĺžka je 13. To je tento výpis. Hej. Lebo dĺžka Saint-Exupéry je 13. Lenže to, čo sa nám tu vykoná, hneď za tým, je, že posunieme to o 14 znakov niekde ďalej. To znamená, že tento scanf už teraz v ďalšej iterácii cyklu by chcel čítať nejakú blbosť. Niečo, čo je prázdny reťazec. Niečo, čo proste nie je reťazec. Ten scanf nám dáva nejakú návratovú hodnotu. On nám dáva návratovú hodnotu 1, keď sa mu podarilo prečítať to, čo od neho chceme, a -1, keď sa mu to nepodarilo. To znamená, že v tej ďalšej iterácii on nám už vráti -1, tým pádom nie je splnená táto podmienka a už nejdeme do ďalšieho cyklu. Čiže my, keď sme prečítali to posledné slovo, tak už ten cyklus ďalej nebude bežať, pretože v ďalšej iterácii už nie je splnená podmienka tým, že sme si posunuli ten ukazovateľ a tým pádom ideme von z cyklu. Chápeme, že ideme von z cyklu a prečo ideme von z cyklu? Tento scanf sa snaží čítať reťazec na PS. Potom, čo my sme posunuli ten ukazovateľ PS za koniec toho nášho platného reťazca, ten scanf to už nevie prečítať. To znamená, že on už nevráti do tohoto RV, ktoré porovnávame jednotku, ale on tam vráti -1, lebo nevie čítať. Už nemá čo čítať. Už sme na konci reťazca. Toto PS už je za koncom reťazca. To znamená, že tu sa vráti -1, podmienka nie je splnená, cyklus sa ďalej nevykonáva. Čiže náš program je tu. Pred vykonaním tohto riadku. Rozumieme? Odišli sme z cyklu. Stále je tam málo jednotiek, chcel by som ich tam vidieť viac, ale samozrejme len v prípade, že tomu rozumiete. Jediná úloha, ktorá mi ostala, keď som odišiel z cyklu, je to, že chcem vypísať posledné slovo. Lenže ja už nemôžem vypisovať PS, pretože PS už je niekde na konci reťazca. To znamená, že ja by som chcel vedieť, že kde ukazoval PS na začiatku tej poslednej iterácie, vtedy, keď bol na poslednom slove. A práve preto robím to, že vždy na začiatku toho cyklu, po prečítaní slova, si PS uložím do pomocného pointera, POM1. To znamená, že v tej poslednej iterácii, ktorú tu vidíte v tom termináli, to PS, keď ukazuje, lebo toto, čo vidíte, je toto. Tento riadok je toto. To znamená, že PS v tomto momente, v tej poslednej iterácii, ukazovalo na začiatok na toto S-ko. Čiže keď som si to PS uložil do POM1 ešte pred tým výpisom, ale už potom v scanfe, tak ten POM1 mi tiež tým pádom ukazuje na to Saint-Exupéry. A to POM1 už neposúvam ďalej v tom cykle a do ďalšej iterácie cyklu sa nedostanem. Čiže v pointri POM1 mi už ostane ukazovateľ, ktorý ukazuje na začiatok posledného slova v reťazci. Takže keď tu dám teraz printfo, že posledné slovo je a dám tam, že POM1, tak mi ukazuje na začiatok posledného slova. Čiže posledné slovo Saint-Exupéry.
Dostali sme sa k výsledku. Bez toho, aby sme použili nejakú cudziu funkciu, ktorá to proste len robí a nevieme ako. Je toto jasné? Je jasné, ako tento cyklus funguje? Dobre. Dosť jednotiek teraz pribúda, viacej než počas celého vysvetľovania. Toľko to k stringom. Chceme sa pýtať ešte niečo k stringom? Sú nejaké otázky k stringom? Padala tu v čete nejaká otázka, ktorá sa týkala pola. Ja sa skúsim tak nej doskrolovať, len naozaj som akože nechcel už odbiehať myšlienkami od toho, čo som vysvetľoval, lebo to už by sme sa stratili všetci. Kristián sa pýta, že ako odstrániť slovo cyklu alebo zo stringu. No, tak ako dalo by sa zase čítať po slovách, zapisovať a spájať nejaký string s pomocou str.cat a porovnávať cez str.smp, že či práve toto slovo je to, ktoré chceme vynechať. Ako to by mala byť relatívne jednoduchá úloha, Kristián. Cez str.smp a str.cat by sa tieto veci mali dať vyriešiť úplne priamo čiara. Samuel Galdík sa pýta, že či by mohol preniesť veci z char reťazec do char array x. No, v princípe vedel, pretože ten char array x je zase len je to pole. To znamená, že ak ja by som chcel, že chcem napríklad, čo napríklad by sme chceli, že to posledné slovo, toto POM1, skúsime skopírovať na konci programu do tohoto Z-ka? Bude to akože, ak to urobíme, bude to odpoveď na otázku? Skúsme, hej? To znamená, POM1 je ukazovateľ, obyčajný ukazovateľ typu char. Z je statické pole charov, zadefinované, že má 30 znakov. Ak ja urobím to, že urobím str, cci, a tu dám destináciu, čiže z, a tu dám zdroj, a teraz dám print tu si dám vypísať string a dám sem to z-ko, tak tam mám Saint-Exupéry. To znamená, že funguje mi to. Hej, skopíroval som to tam. A len preto to funguje, alebo práve preto to funguje, že toto je ukazovateľ typu char a aj toto z-ko je ukazovateľ typu char v skutočnosti. Hej, my sme si povedali, že samotný názov pola je statický ukazovateľ na prvé miesto v danom poli. Dobre, tak som rád, že som zodpovedal na otázku. Sú ešte nejaké ďalšie otázky? Dobre. Beriem to tak, že nie sú ďalšie otázky k stringu. Takže uzavrieme kapitolu reťazce a pôjdeme sa pozrieť na ďalšiu kapitolu, ktorou je činnosť pre procesora. Mali by sme byť naspäť v PowerPointe, mali by ste vidieť naspäť PowerPoint. Poďme sa teda pozrieť na činnosť pre procesora. Možno si pamätáte, že na prvej prednáške, keď sme si ukazovali taký obrázok, že ako prebieha nejaké spracovanie zdrojového kódu, kým sa z neho stane spustiteľný program, nejaká spustiteľná binárka, tak jeden z tých medzikrokov je tzv. Preprocesor. My sme si dokonca aj ukazovali nejakú ukážku na prvej prednáške, že ako zhruba vyzerá kód po tom, čo zbehne preprocesor a tak ďalej. Poďme sa na to pozrieť trošičku bližšie. Preprocesor je nejaká súčasť celého toho životného cyklu nami vytvoreného programu C, ktorý spracováva zdrojový kód pred kompilátorom. To znamená ešte pred tým, než ho začneme prekladať. A to, čo ten preprocesor robí, je, že vypúšťa zo zdrojového kódu komentáre, lebo do výslednej binárky, čo by sme tam robili s komentármi, to tam vôbec nepatrí.
zamieňa text, to znamená identifikátory konštant sa zamieňajú za číselné hodnoty, rozvíja makra, skladá nejaké ďalšie súbory, prevádza nejaký podmienený preklad a robí ešte pár nejakých ďalších vecí. Ale povedzme, že toto sú tie podstatné, ktoré teraz chceme, aby sme vedeli. Dôležité je uvedomiť si, že preprocesor ešte nie je ten, kto kontroluje syntax, čiže preprocesor nerieši to, že vám niekde chýba bodkočiarka alebo nechýba bodkočiarka. To sa rieši až ďalej, už pri samotnom preklade alebo tesne pred samotným prekladom. Všetky direktívy pre preprocesor začínajú znakom mriežky. To znamená, že ten znak mriežky na začiatku riadku nám vždy hovorí, že toto je informácia pre preprocesor. Nie pre kompilátor, nie pre niekoho ďalšieho, ale práve pre ten preprocesor. Vy ste sa s tým už čiastočne stretli. Stretli ste sa s tým aj keď to používate vo vašich programoch na definíciu napríklad konštant. Konštanty sa používajú veľmi často v programoch. Spravidla ich teda definujeme na začiatku modulu, čiže na začiatku zdrojového kódu. Platia nám do konca daného modulu, do konca daného zdrojového kódu. A jediné, čo ten preprocesor robí, je, že predtým, než sa ten kód ide prekladať, tie samotné symbolické konštanty nahradí skutočnou hodnotou v tom zdrojovom kóde. To si za chvíľočku ukážeme. A dôležité je vedieť, že taká konštanta je v princípe makro. Hej, toto, že define maximum 200, je v princípe nejaké jednoduché makro, ktoré sme nazvali, že maximum a má hodnotu 200. Kedy sa to makro rozvinie a kedy sa nerozvinie, tu si treba dávať pozor na to, že v úvodzovkách sa to berie nie ako definícia makra. To znamená, že poďme si vytvoriť nový program, poďme si to rovno všetko začať ukazovať v Xcode. Ja si tu vytvorím nový kód, ktorý si nazvem, že makro. Keď si ho očistím od tohoto ballastu, ktorý už tu prišiel. A keď tu urobím niečo také, že define hodnota 200, tak ak ja urobím, že print a vypíšem to takto, ako sme zvyknutí, tak by som sa mohol dopracovať k výpisu, že hodnota je 200. Ak by som to však nechcel robiť takto, chcel by som to robiť jednoduchšie a povedal by som si, že nebudem sa tu ja trápiť s nejakými parametrami, tak si treba uvedomiť, že toto samozrejme fungovať nebude. Ani v tomto prípade sa to neinterpretuje ako zadeklarované nejaké makro, ale proste je to súčasť textového reťazca. Čiže máme tu zadefinovanú nejakú hodnotu, ktorá má hodnotu 200. Pokiaľ to všetko zatiaľ poznáte. To, čo v skutočnosti ten preprocesor urobí, je, že pred prekladom sa pozrie na to, že ako je zadefinovaná hodnota a sem vám napíše číslo 200. Keď si to spustíme, tak ono to bude fungovať. To je presne to, čo ten preprocesor urobí. To znamená, že on proste zamení tú symboliku za skutočné číslo na všetkých miestach, kde tú symboliku používate. OK? Potiaľ to dúfam zatiaľ jasné. Hej? Zatiaľ som vám asi nepovedal nič nové. Super. Makro vieme aj oddefinovať a zadefinovať eventuálne na novo. To znamená, že my môžeme makro oddefinovať cez príkaz undef. A momentálne sa nám to nechce vôbec preložiť. Nemôžeme pokračovať ďalej, pretože tá hodnota neexistuje. Ona existuje odtiaľto, potiaľto. Keby som to dal, samozrejme sem, tak akože úplne v pohode. Program funguje. Takisto by som to mohol vložiť niekde priamo do tej funkcie a funguje mi to.
môžem tú hodnotu opäť predefinovať. Tento výpis je tu zbytočný. Aj 200, 300. To znamená, predefinoval som konštantu nejakým spôsobom. Opäť, čo je dôležité? Toto, čo je tu, sa nevykonáva počas behu programu. Toto sa vykoná pred prekladom. To znamená, že pred prekladom sa udeje to, že tu je hodnota, tu je 200, tu sa napíše 200, toto odíde preč, toto odíde preč, tu je to zadefinované ako 300, tu sa vloží 300, toto odíde preč a takto sa ten program odovzdá kompilátoru. Padla tu otázka, že čo keby som zadefinoval druhýkrát hodnotu, ale bez toho, aby som ju predtým oddefinoval. Vypíše nám to warning, že je to redefinované a neskoršia definka nahradí tú skoršiu, ale inak to v princípe funguje. Len nie je to good practice, patrí sa to oddefinovať predtým, než to predefinujete. Ale ako vidíte, funguje to. OK? Dôležité, naozaj dôležité si uvedomiť, že ak by som tu ja mal niečo, že if, neviem, 3 je menej ako 5 a dám tu nejaký blok kódu, print ahoj, lomeno n, a toto zoberiem a dám to sem, tak my vieme, že teda 3 je menšie ako 5, že tá podmienka by sa nám asi mala splniť. Aj 200, ahoj, 300. Ale aj keby sa nám táto podmienka nesplnila, 200, 300. Pretože podmienka sa nám vykonáva za behu programu a toto sa deje ešte pred prekladom programu. Čiže treba si dávať na to pozor, že na toto sa ten if nevzťahuje. Rozumieme? Dobre, výborne. My vieme to makro mať aj ako nejaký maličký mikroprogram, nejakú časť programu, ako nejaký jednoduchý príkaz. Môžeme si to napríklad zadefinovať, že define, neviem, chyba a povieme do týchto kučeravých zátvoriek, dáme príkaz. Print robím výpis z makra. Robím výpis z makra, dám sa bodkočiarku, to ukončím a môžem tu kľudne urobiť niečo také, že si tu dám výpis. To znamená, že si tu teraz do toho ifu dám chyba. Takýmto spôsobom. Momentálne sa to nevypísalo, lebo podmienka nebola splnená, ale keby sa tá podmienka splnila, tak sa mi to samozrejme vypíše, že robím výpis z makra. A teraz moja otázka znie, že prečo sa mi na toto nevzťahuje ten if a na toto sa mi vzťahuje ten if. Veď makro je makro. Prečo zrazu to makro sa týka toho ifu? Nemalo by sa mi to vypísať vždy? Správna odpoveď je v čete napísaná od Filipa, lebo to bolo nahradené. To znamená, že takýto program, keď sa pôjde kompilovať, tak sa udeje to, že táto hodnota sa nahradí 200, to už sme si povedali, a tento riadok odíde. Táto hodnota sa nahradí 300 a tento riadok odíde. A toto je stále informácia pre preprocesor. To znamená, toto sa nahradí týmto a toto odíde. A takto sa ten program skompiluje. To znamená, že áno, ten print je normálny príkaz,
ktorý je súčasťou toho programu. Takto sa ten zdrojový kód odovzdá kompilátoru. Rozumieme? Všetky tie makrá sa v tom kóde vykonajú alebo rozvinú, sa tomu hovorí, ale volajme to, že nahradia na tých miestach pred samotným prekladom. Preto tuto je bodkočiarka a tuto tá bodkočiarka nie je. Už ju tu nepoužívame. Pretože toto nie je príkaz. Toto je len informácia pre preprocesor, že sem nakopíruj tento príkaz. A on tam naozaj nakopíruje tento príkaz. To znamená, že kompilovať sa to bude tak, ako keby tento príkaz s bodkočiarkou bol napísaný tu. OK? Treba si tu uvedomiť, že krátka a často, že makro môže mať aj parameter a vtedy sa nám začína správať ako funkcia. Ale iba na oko sa nám začne správať ako funkcia. My si vieme makrom zadefinovať nejakú akože maličkú, často používanú funkciu, nejaký veľmi jednoduchý výpočet a je to niekedy efektívnejšie, než používať skutočné funkcie. Rozdiel je však v tom, že ako sa to vykoná, pretože makra sa nahradia. To znamená, že ak by som ja viackrát v kóde sa odkazoval na toto makro chyba, tak pred prekladom na všetky miesta v kóde, kde je napísané chyba, sa vloží tento príkaz. To znamená, on sa tam nakopíruje veľakrát. To znamená, že keby som tu mal aj nejakú jednoduchú funkciu, ona sa mi začne nahrádzať na tom mieste v kóde. To znamená, neprebieha tam klasické volanie funkcie, kedy si odovzdávam cez pamäť a cez zásobník nejaké parametre a odovzdávam si naspäť návratovú hodnotu. Ja len prekopírovávam kúsky kódu na iné kúsky kódu. To znamená, že keď použijeme funkciu, tak ten výsledný program bude krátší, lebo sa nám to nekopíruje na všetky miesta, kde tú funkciu voláme, lebo my ju naozaj iba voláme, čiže skáčeme na nejaké iné miesto v tom kóde, kdežto pri makre sa tá funkcia nakopíruje do zdrojového kódu všade, kde je použitá. Avšak teda platí, že celý ten úkon, kedy volám nejakú funkciu a čakám na návratovú hodnotu, je zložitejší alebo náročnejší. Čiže ak by sme sa mali pozerať čisto z pohľadu výkonu alebo nejakej výpočtovej náročnosti, tak tie makrá sú možno trošičku efektívnejšie než to volanie funkcií. Na druhej strane makrá nám spôsobia to, že ten program bude dlhý, veľký a pred prekladom ten istý kúsok kódu bude na 50 miestach naraz, ale keď to používame na 50 miestach, tiež to pri volaní funkcií sa to nestane. Tá funkcia ostane len tam, na tom svojom konkrétnom mieste, kde je zadefinovaná a bude sa volať tá funkcia, bude sa odkazovať na tú funkciu. Poďme si to ukázať v praxi. Makra sa inak veľmi dobre kamarátia s ternárnymi operátormi, k tomu sa dnes dostanem. Poďme si tu zadefinovať nejakú jednoduchú funkciu. My si vieme povedať, že napríklad define je veľké, c, a tu je nejaký výraz, ktorý kontroluje, či to písmenko c, ten hard c, ktorý tomu odovzdáme, je veľké písmeno. A následne v zdrojovom kóde to vieme volať, ako keby sme volali funkciu. A všimnite si, že tu je ternárny operátor. A ukážeme si to na nejakej inej funkcii, na nejakej funkcii takejto, že nejaké maximum, nejaké priamočiare. Ale však dobre, poďme si to ukázať aj s týmto je veľké. Zadefinujem si tu je veľké. Dám si to nejaké C a do hranatých zátvoriek som sa ich tu ani nemusím momentálne použiť a si dám, že podmienku. To znamená C, opíšeme si to odtiaľto. C je väčšie na najvyš rovné A a zároveň je menšie na najvyš rovné veľkému Z. V makrách býva dobrým zvykom uzatvorkovať všetky premenné, ktoré používame. Ja vám za chvíľočku aj poviem, že prečo to býva dobrým zvykom a ukážeme si, že kde to môže byť zrádne.
Ale tu si teraz môžeme presne ukázať práve to volanie, že dajme si sem nejaký, to môže ísť preč, aj toto môže ísť preč, a dajme si sem nejakú premenu, ktorá bude charová, char ch, dáme si sem nejaký scan f, ktorý nám načíta znak. A následne si tu urobíme nejakú celočíselnú premenu, ktorú implicitne zadefinujeme na 0. Nazveme ju výsledok. A dáme, že výsledok rovná sa, tu dám, že je veľké. Dám tam ten znak ch. A poviem, že teda ak áno, tak výsledok 1, ak nie, výsledok 0. Hej. Toto je ternárny operátor a keď teraz dám, to by mu nemalo teraz prekážať. Sekundu. To by on mal. Chápať. Takto. OK, keďže to nebude príkaz, tak tam tie kučeravé zátvorky boli zbytočné. A teraz si vypíšeme ten princel, že výsledok je teraz čaká na vstup, ja tam zadám, neviem, malé e, on mi povie, že výsledok je 0. Ak tam zadám veľké e, on mi povie, že výsledok je 1. Čiže naozaj nám to makro kontroluje momentálne, že či to je alebo to nie je veľké písmeno, avšak toto nie je volanie funkcie. Treba si uvedomiť, že pri preklade alebo teda pred prekladom sa udeje to, že ten preprocesor, ten riadok 24 prepíše ako? On chce nahradiť makro. Jeho prvorada úloha je nahradiť makro. To znamená toto nahradiť samotným makrom. To znamená, on si zoberie toto, vloží to sem a ešte urobí jednu vec. My tu odovzdávame ch do c, takže urobí toto a toto. A takto sa ten program preloží. Ak si toto teraz spustím, malo by to fungovať úplne rovnako. Rozumieme? Dobre. To znamená, to makro sa nám rozvinie, to makro sa nám nahradí na tom mieste, kde ho voláme. Neprekladá sa to už potom s tým samotným makrom. Aj takýmto spôsobom to odíde preč. A tu používam to makro, keď si sem vrátim, tak tu som to makro používal na to, aby som len zadefinoval nejakú podmienku. A ja som povedal, že makra sa kamaráte s ternárnym operátorom, lebo tu som ten ternárny operátor použil, ale to makro samo o sebe v princípe celé vie byť ternárny operátor, ktorý niečo vracia. My si to môžeme zadefinovať jednoduchú funkciu, že define maximum, a to nazvem nejak inak, aby to bolo proste vlastné slovo, define väčšie, a poviem tomu, že porovnaj mi tu Ačko voči Bčku a v prípade, že A je väčšie ako B, tak vráť A, v opačnom prípade vráť B. A keď tu teraz urobím to, že do tohoto výsledku
dám, že ešte sa ospravedlňujem, A, B, hej, aby vedel, že má čakať na dve premenné. To znamená, že keď teraz ja zavolám zo zdrojového kódu tú funkciu, že výsledok je, že väčšie a pošlem mu tu, ja neviem, číslo 300 a číslo 500, tak by sa mi do toho výsledku, jasné, on ešte čaká na zadanie znaku, ale to bude teraz irelevantné. A do toho výsledku sa mi vráti 500, lebo to je to väčšie číslo. Ak by som tu dal na začiatok väčšie číslo, tak je to 800. Hej. To znamená, že celé toto makro momentálne je jeden veľký ternárny operátor. Ale opäť, čo urobí prekladač, alebo čo urobí preprocesor predtým, ako budeme prekladať? Ten riadok 28 prepíše tak, že toto je toto, pričom tu dá 800, tu dá 500, tu dá 800, tu dá 500. Hej. Ak by som tu ja používal nejaké premenné, že tu by som volal nejakú premennú číslo 1 a číslo 2, tak on urobí to, že sem dá číslo 1 väčšie ako číslo 2, tak vráť číslo 1 alebo číslo 2. Hej? A až takto sa to bude prekladať. To znamená, on si nahradí tie všetky hodnoty, ktoré tam máme. Rozumieme? Adam sa medzičasom pýta, že či si môže zadefinovať to, že v ďalšom riadku bude, že je malé a bude zadefinované ako opak je veľké. Môžeme si to potom vyskúšať na konci. Úprimne neviem, ako by sa to správalo. Hlavne je veľké momentálne nevracia návratovú hodnotu. Je veľké momentálne iba zapisuje nejakú podmienku, ktorá niečo vráti v princípe. Ona vráti nezápornú hodnotu, keď je splnená. Môžeme si to na konci vyskúšať. Na konci sa k tomu vrátime. Len chcem ešte dobehnúť veci, ktoré mám, aj keď zase si začínam myslieť, že to úplne nestihneme. Dobre. To znamená, že takýmto nejakým spôsobom nám to funguje. Takýmto spôsobom ten preprocesor nahradí a rozvinie tie makrá na tých miestach, na ktorých ich má rozvinúť. My tie makrá vieme používať aj na to, aby kombinovali nejakým spôsobom príkaz alebo niečo ďalšie. Hej. Čiže tak, ako sme si ukázali ten výpis, tak tu na ukážke kódu vidíte, že my môžeme mať makro, že čítaj integer alebo čítaj int i, ktorý má v sebe príkaz, že načítaj scanf proste niečo, hej, a budeme tu v ife čítaj int volať, kde budeme proste čítať nejakú hodnotu a porovnávať, že či to nie je nulová alebo nenulová hodnota. Všimnite si, že ak on má parameter i a v tom scanfe je, že adresa i a i, tak ak to voláme s tým nejakým káčkom, tak on si to opäť vie správne rozvinúť, tak aby načítal do premennej k takto. V tomto prípade ten scanf nám to načíta do tej premennej, ktorú mu povieme, a zároveň to teda pôjde v tomto prípade aj do ječka a porovnáva sa to voči nule, ale na konci sa vypíše to, že k. Hej. To znamená, on tu kontroluje, uloží si to do premennej k sa uloží načítané číslo a to sa kontroluje voči nule. V tomto príklade neviem, že či to je vôbec nutné. Niektoré makrá už sú v jazyku preddefinované. A niektoré makrá už sú v jazyku preddefinované. Kristián tu píše, že nie je tam to zbytočné otáznik, alebo nie je otáznik. To je otázka, alebo to nie je otázka?
Tiež mám pocit na prvý pohľad, že v tomto konkrétnom prípade to ječko je zbytočné, ale môžeme si to skúsiť potom spustiť po prednáške. Myslím si, že je zbytočné. Dokončím ešte niektoré veci, lebo som vám povedal, že tieto makra v rámci prednášky sa môžu ocitnúť aj na teste, a chcem, aby sme sa k tomu nemuseli vrácať tým makram na budúcej prednáške. Len poznamenám, že niektoré makra už sú preddefinované a vy ste sa s nimi už možno stretli. Ak ste používali C-Type a knižnici C-Type H, konverziu znaku na malé alebo veľké písmená, tak ak by ste si pozreli tú knižnicu C-Type H, nie je to funkcia, to lower, to upper a to ASCII, ale sú to makra, ktoré už sú preddefinované v týchto knižniciach. Pomocou direktív pre preprocesor viete vkladať aj iné súbory do vašich zdrojových kódov. To znamená, že napríklad cez tie intervalové zátvorky vkladáme systémové súbory, ktoré teda prekladač vie, kde v tom operačnom systéme alebo na tom stroji, kde sa to prekladá, má hľadať. Ale do úvodzoviek môžeme vkladať aj naše vlastné nejaké hlavičkové alebo aj zdrojové súbory. Podrobnejšie sa tomuto budete venovať v druhom semestri predmetu základy procedurálne programovanie, takže zatiaľ si stačí o tomto odniesť informáciu, že tieto includy sú tiež len direktíva pre preprocesor, ktorá na dané miesto vloží obsah daného súboru a takto odovzdá kompilátoru. To, čo je pomerne zaujímavé a dobre vedieť, je, že vy viete robiť tzv. Podmienený preklad. To znamená, že vy viete povedať na základe týchto definícií, že ktorá časť kódu sa vôbec má kompilovať a ktorá časť kódu sa nemá kompilovať v závislosti od toho, že čo máte nastavené. To znamená, že máte if nejaká konštanta, nejaký kus kódu, else nejaký kus kódu. A viete to riešiť aj. Tu máte príklad, hej, že zadefinujete si nejakú konštantu pcat1 a dáte, že if pcat, tak include me conioh, v opačnom prípade include me studioh, hej, a tým sa to ukončí. Čo znamená, že v závislosti od nejakého definovaného nastavenia sa vyberá, že ktorá knižnica sa použije pri kompilácii daného programu. Toto isté, čo tu máte napísané, tento define pcat1, sa dá urobiť ešte o niečo možno jednoduchšie alebo podobne. A to tak, že iba zadefinujete pcat, bez toho, aby ste mu dali nejakú hodnotu a nebudete sa pýtať, že if pcat, ale budete sa iba pýtať, že if def pcat. To znamená, či je vôbec zadefinovaný pcat. A samozrejme viete, že hoci kedy ho viete oddefinovať a pri tých podmienkach sa viete pýtať aj zápornou logikou. To znamená, viete to aj spolu, že if defined základný and defined debug, alebo else if not defined debug, a tak ďalej. Čiže tuto viete používať aj zápornú logiku, aj nejaké spájacie operátory logické, and, or a tak ďalej. Tuto vidíte praktický príklad, ktorý si môžeme ukázať, že máme zadefinované nejaké makro ladenie a tu máme niekde povedané, že if def ladenie print niečo and if. To znamená, že môžeme si to ukázať tuto v zdrojovom kóde. Ja tieto veci vrátim naspäť preč. Dám si tu, že define pomocný výpis. A ja tu môžem urobiť niečo také, že tuto si dám nejaký debugovací výpis hneď na začiatok mainu, že if def pomocný výpis a musím to samozrejme označiť, musím to označiť s tým endifom. Tak, tu si môžem dať nejaký print a tu bude nejaký ladiaci reagovací výpis, program sa spustil. OK. Napríklad takto. Momentálne, keď ten program spustím, tak on vypíše, že program sa spustil OK a následne sa teda vykonáva, ale v prípade, že by som to nemal zadefinované, tak ten výpis sa mi tam nevypíše. To znamená, že v tomto prípade, keď som spustil preklad, tak toto celé mi ten preprocesor vyhodil a program sa skompiloval bez tohoto konkrétneho riadku.
Je jasné, že čo toto robí? Na čo tento podmienený preklad slúži? Vieme ako keby označovať nejaké bloky kódu a hovoriť, že či sa majú prekladať alebo sa nemajú prekladať. S týmto podmieneným prekladom sa tiež ešte budete viacej hrať v ďalšom semestri do PRPR. Ono je to použiteľné najmä na to, že ja tu môžem mať nejakým spôsobom podmienený kus kódu a ja vôbec nemusím to mať takto, že by som tu priamo mal povedané, že define pomocný výpis. Ja kľudne môžem mať niečo také, že tuto budem mať include config.h a v nejakom pomocnom súbore config.h budem mať nakonfigurované nejaké parametre, nejaké konštanty, podľa ktorých sa bude riadiť, že čo v tom kóde sa má ako preložiť a ako správať. To znamená, že viem sa potom takýmto spôsobom odkazovať aj medzi jednotlivými zdrojovými súbormi a nejakým spôsobom konfigurovať, že pri akom preklade čo vlastne všetko z toho programu chcem mať. Dobre. Toľko asi k makrám a k podmienenému prekladu. Je toto jasné? Dobre, sú nejaké otázky k tým makrám? Okrem tej otázky, ktorá tu padla od Adama, že či sa dá jedno makro odkázať na druhé. Môžeme si skúsiť zodpovedať tú Adamovú otázku. Či môžem urobiť niečo také, že define je malé C, ktorému poviem, že ono je to vlastne je veľké C. Takto znela otázka Adama Hladíka, ak sa nemýlim. Takto ju predpokladám myslel. Môžeme si vyskúšať, že čo to momentálne urobí. Budeme sa tu pýtať, je malé. To znamená, že ak to písmenko je malé, mala by sa nám tam vrátiť jednotka, ak to písmenko je veľké, mala by sa nám tam vrátiť 0. Poďme si to teda vyskúšať. Zadám tu malé písmenko, výsledok je 1. Zadám tu veľké písmenko, výsledok je 0. Takže áno, odpoveď je taká, že môžem sa priamočiaro takto v rámci definícií tých makier odkazovať na iné makro. Ale veľmi správne tam bolo poznačené to, že jediné, čo sme dosiahli, je, že sme vyrobili tomu preprocesoru trochu viacej roboty, pretože ten preprocesor v prvom momente, čo urobí, keby sme išli akože po nejakých logických krokoch, ktoré on bude robiť, tak bude robiť to, že zoberie si teda tento riadok a snaží sa rozvinúť makro je malé. To znamená, že prvá vec, ktorú tu on urobí, že dá tam je veľké Ch a následne sa snaží rozvinúť to makro je veľké Ch. To znamená, že tam vloží toto a tie C to nahradí tým Ch a takýmto spôsobom sa mi ten program bude spúšťať. To znamená, že momentálne, keď som si to ja akože ručne rozvinul, tak by sa mi to malo správať rovnako. Že pri malom písmenku je výsledok 1 a pri veľkom písmenku je výsledok veľké písmeno som tam chcel dať. Pri veľkom písmenku je výsledok 0. Toto sa udeje, takto sa ten program preloží. Dobre. Sú k makrám nejaké ďalšie otázky k tomuto, čo sme si ukázali? Dobre. Ak nie sú ďalšie otázky, tak z obsahu dnešnej prednášky je to všetko. Takže tým, ktorí toto momentálne počúvali z YouTube, ďakujem a teším sa, keď budete počúvať nejaké ďalšie prednášky alebo keď sa stretneme aj osobne v rámci nejakých ďalších predmetov alebo ďalších prednášok.